Po dobrej minuloročnej skúsenosti Centrum voľného času spolu s Mládežníckym parlamentom zorganizovali v predvečer jesenných prázdnin už druhý ročník Lampionového sprievodu Žarnovicou. Stretli sme sa pred reštauráciou s Polikou, aby sme si prešli trasu cez naše mesto, hlavne cez sídlisko, ktorá má asi tak zhruba kilometer. Samozrejme, keď vlastne účastníci sprievodu prichádzali do cieľa, tak ich vítal ohňostroj, taký by som povedala malý predsilvestrovský, bolo to veľmi, veľmi milé a deckám sa to veľmi páčilo. A samotne na parkovisku z Poliku sme si s deťmi zašportovali, trošku pripravili sme také bosorácké letecké dni na metle. Samozrejme všetko za sladkú odmenu. Dokonca si, asi práve kvôli tejto odmene, zalietala aj teta Majka. Lietali teda ako veľkí, tak aj malí, a keďže mnohí leteli na metle po prvý raz, skončilo to aj nechceným predčasným pristátím. To som si asi kopol do nohy. A stalo sa niečo? Asi som aj padol. Ale nič. Koleno. A som ani neplakal. Tak masku mám. Najviac mi tu páčil asi ten ani sprievod a bolo to proste super. Ešte som sa hlavne kvôli zábave. A najviac sa mi tu páči, ako po tme už chodíme po meste. Najviac sa nám páči, že chodíme po meste a prišli sme sa pozrieť, čo tu všetko bude. No najviac sa mi tu páči, že je občerstvenie a že nás, a že teta Majka rozdávala aj lízatka. Áno, okrem sladkostí miestny podnikateľ prilahlého podniku navaril deťom čaj. Niektorí si okrem klasických lampiónov doniesli aj lampióny šťastia, ktoré s rodičmi vypustili. No a večer všetci zakončili mini diskotékou na parkovisku. No a my ešte ako Centrum voľného času nekončíme. Čaká nás strašidelná noc, na ktorú sa deti veľmi tešia. Máme tam nahlásené zhruba do 30 detí. Začíname o 20. hodine večer. Začíname rôznymi súťažnými hrami, logickými hrami, súťažiami. Deti budú rozdelené do družstiev. Máme pre nich pripravené rôzne hry, ktoré budú medzi sebou súťažiť a vlastne hrať tieto hry. Deti samozrejme čaká obľúbená pivnica s novými úlohami a nočná prechádzka mestom. No najväčším zážitkom vždy pre deti býva noc mimo vlastnej postielky. Aj keď o niečo menšia účasť ako minulý rok, ale takéto akcie a lampionové sprievody sa v Žarnovici osvedčili, a teda riaditeľka centra už teraz pozvala všetkých na budúci rok do 3. ročníka tejto akcie.